Zima je tu. Čas, kedy môžeme zažiť množstvo zábavných dobrodružstiev. Pripravte sa, pretože vám ukážeme tie najlepšie zimné aktivity. Začíname guľovačkou. Vezmite si rukavice, urobte snežné gule a užite si veľa zábavy. Postavme snehuliaka. Zo snehu vyformujeme 3 gule, pridáme oči, ústa a nezabudneme na úsmev. Bude to náš veselý zimný kamarát. Ľahnite si do čerstvého snehu a mávaním rúk a nôh vytvorte snežného aniela. Je to jednoduché. Lyžovanie je skvelý zimný šport. Stačí si obliecť teplé oblečenie, zapnúť lyže a pustiť sa z kopca. Je to zábava pre malých aj veľkých. Vezmite sánky a vyrazte na kopec. Kto bude skôr dole? Sánkovanie je klasická zimná zábava, ktorá nikdy neomrzí. Zažite pravé dobrodružstvo s psím záprahom. Štekajúce psy vás vezmú na rýchlu jazdu cez zasneženú krajinu. Pripravený na výlet? Obujte si korčule a vykročte na ľad. Korčuľovanie je zábava a pomáha vám udržať rovnováhu. Kto zvládne otočku? Aj odpratávanie snehu môže byť zábava. Pomôžte rodičom očistiť chodníky a urobte z toho súťaž. Kto to zvládne najrýchlejšie? Zimné dni sú plné radosti a zážitkov. Či už sa hráme vonku alebo oddychujeme doma, zima je na to ako stvorená. Užívajte si zimné radovánky a nezabudnite sa zahriať teplým čajom.